No takže čaute u môjho nového videa. Dneska si zahráme Roblox a mám tu tajného hostia. No už nie je tajného, lebo už je v jednom videu moju sesternicu mladšiu. Ahojte. Tak a je tu znova a dneska budeme obidvaja hrať Roblox. To je táto tu Anulka. Anulka 353. No dobre, a ja neviem, jak sa to hrá. Ty si to hrala? Nie, ale viem tieto Robloxové hry a také, takže by sme to mohli vyhrať. Poďme najskôr tam dozadu. Tam tie čísla, kde sú. No tuto asi vpredu, jak je ten Roblox. Poďme sem. No. To, tak poďme. 1 plus 1 je 2. To je easy. To je easy. 5 To vie krát každý. 2 je 10. Fakt? 10 delené na 2 je 5. A čo zase? Kde si? No nemôžeš utekať. Ja som za tebou. 20. To je ľahké. No asi by ľahšie boli tie. Prečo neviem krát? Pretože som mladšia od neho, to už asi viete. Ja som debil. Budem 6 tak ľudia, ja som toto zle urobila, ona to dobre urobila. Ja budem druháčka. 18 delené na 3 je 6. dobre. Dobre ty. No vyskúšaj. Ty budeš len druháčka. Ty vole. A viem to lepšie. No? Tak ja som myslím. No vyskúšaj. Ľudia, pozrite, aká je dobrá. Čo sme sa krát ani neučili. A pritom je tam krát. Lebo ona bola teraz prváčka a prváci sa neučia krát. No to je pravda. Dobre. Čo 51, 5. To vie každý toto. Vy ma asi nevidíte, čo? 9. Ups. To je 81. Teraz som to pokazala. Tak ja idem teraz prvý, lebo tu budú ťažšie. To je 21. 1 plus 1 plus 1 je 3. 100 deleno 5. Nepomáhaj mi. 20. 6 plus 3 je 9. Takže ľudia, ak by ste chceli viacej Roblox, dávajte lajky, odbery, že? Všetko možné. Nemožné. Nemožné. Všetko možné. Je nemožné. Aj nemožné. Máme už 38% urobiť. Máme 23 zo 60 urobených. To je 6. Není to 6. 1K. Kaká. 1K. No. Vážne to vieš. Dobre. Ty ideš dobre na to, že má 7 rokov. No na to, že mám 7, to áno. To je 3. To je 2. Ty dilino. No nie vždy mi to vyjde. No len viete, čo je zaujímavé, že ja to nerátam. Kde si? Čakám ťa. Ty dilino. Prestaň mi tak hovoriť. Prečo? Je bratranec, z ktorého som dostala už aj 9 krát záchvat smiechu. Ozaj. No. Tomáško, nechoď prvý. Teda Tomto. Prepačte, som zvyknutá na iné meno. Tomto, nechoď prvý. Prečo? Ja idem napredu, ja sa budem pozerať. Počkaj, ty sa teraz nepozeraj, kade idem. A ja ťa dočkam predu. Nepozeraj sa, kade idem, dobre? Nepozeraj sa absolútne. No toto je strašne ťažký príklad, ľudia, že? Ktorý? Nepozeraj sa. No teraz môžeš ísť. Takže ľudia... Toto je 11. Toto je 81. Dobre.
No nejdeme ešte, nás čaká dosť. 22. To je jasné, 16. Dobrý. To si myslím, že 7. Dobrý. Toto som nečakala. Zle. No, zle. Dočkaj, teraz sa znova nekúkaj, ja idem napredu. Nekúkaj, ja ťa vidím. 36. Koľko bude 36? Môžem? Počkaj, no, hýbaj, keď ste už. 6 krát 6 je 36. Toľko to. Som ťa nehala. Ty si ma nehala, jasné, už to vidím. Bože, toto robí také problémy. Strašné, že? To je strašne ťažké. Nie je to tak ťažké, ako si myslíte. Myslíte si, že je to ľahké alebo ťažké? Napíšte do komentára. Bože, to nemôžem dať, že áno, je to pravda. No takže... No kde si? No, mňa vyrušil jeden ujo. No rýchlo, poď, nech to stihneme. Už Prečo? len chvíľku. Už len 10 urobí, no 11. Ty akože čo tam skapíňaš kusy? Však som druháčka, teda budem druháčka. Toto je jasných 5. Jasný 5. No jasných 5. A akurát, že som prehrala. Prepáčte, že sa mám moc nevenujem. No ktoré dáš? To je 40. Jasné, to je 40. 40 je veľká peska. Jej. Dneska je 40. Kung Fu Panda. Skapal som. A ja som Som skapala. debil, budem 6, tak a neviem, toto takéto easy. Jaj, no ľudia, som teda vymletý, že? To teda. Uhadla. Dobre. Opala, ja som z ťa vyskúšala takú jednu fintu. Kde si, prosím ťa? Predu, mne už chýbajú len 3 urobiť. Ja neviem koľko. Vidíš, čo vieme? Je bla bla bla. Ja som finish. Fakt? Vyhral som. Super. No a ty dojdeš? No, za chvíľku. No hurá! Takže ľudia, zvládli sme to. Jej. Zvládli sme to. No takže, keď chcete ďalšie video s mojou sesternicou, dávajte lajky, odbery a všetko možné i nemožné. Čaute. Čaute.